Takže čaute ľudia, vítajte v našom mŕtvom druhom videu o Minecrafte. Som tu s mojím parťákom Palom. Čaute. No, takže to je môj parťák Palo a rozhodli sme sa, že my budeme dvaja točiť let's playe. Takže, hráme na takom serveri, tu budete mať v popisku videa, Skype budete mať v popisku videa a tak proste, e-mail. No a to je všetko, dobre, tak ideme hrať. Shit, dobre. Ja som si zoberal také malé pomôcky, sorry, no čo už, musíme ísť. Kravička moja. Super jedlo. Kravička. Ňamky. Zoberám nám nejaké obilie. To ja zoberám biele drevo na podľahu. My si postavili taký malý príbytok, aby nás zvieratá neotravovali. Nám to má už ich tam ale. Nevadí. Nevadí, robím z bieleho dreva, on je toto, hej. Tak. Zoberám nám kytičky. Dobre. Tuším, ešte toto spravím, ne? Ja nám zoberám nejaké kytičky a spravíme si záhradku. Ako vidíte, nejsom lámka, ale mám zdia veci, krumpač a teda. To sme si urobili takú malú pomôcku, tu máme obidvaja, ne? Palo, ty máš, sa mi dáš iron, že? No hej. Vidíš, ty ten nízky Louis Vuitton. Dobre, pár kytiček som naťažil, ešte zoberám pár dreva. Dobre. Toto je fest, na čo tu je toto? Čo? Toto dáme do hajzlu. Ja to som nemal som viac stykov na lepší rebrík. No na viac rebríku. Ale fakt, že to ten plugin, že je to super. The best. Je to tuším, to je 10 slotový, ne? Aha, to tam akože malo byť? Áno. Fail, toto ako však som ti hovoril, že to tu musí byť, však čo tu bude ako? Však ale to bude dole, takto. Aha, dobre, idem po nejaké zvieratka, po nejaké meško. Počom kavička. Dobre. Musíme ísť niekto naťažiť uhlie. Chcel by som pripomenúť, že tieto videa, ktorý ťa sa zabil. Ne. Fail. Dobre, fasa. Uhlie netreba. Dobre, ale Palo, ja som sa zabil. Ja ťa portnem. Do hajzlu. Takže, tam trapáš, zabil som sa. Dobre, kde som to bol vlastne? Ja nám naťažím pár cobblestone, aby sme mohli začať paliť nejaké Aha, tuto som bol niekde, no aha, tu som. Nechápam, jak som sa mohol zabiť v porádku. Takto. Jo, vidíš, že dnesky vidíš. Aby ste vedeli, budeme natáčať len 10 minút, pretože nemám kúpený bandicam, ale ja si ho určite kúpim, keď sa nám bude dariť. A chceli sme povedať, že k tomu síce predbieham oné, ale s Palom sme sa dohodli, keď budeme mať 300-350 odberateľov, tak budeme robiť livestreamy, ne, Pali? Okay. Don't worry. A uvidíte, to dnesky vidíte. Dobre, takže crafting table. No, ježiš, ja som debil, ja neviem trafiť, dobre. Ale ja drevo máme? Idem nejaké naťažiť na uhlie, víš? Hej, máme. Hej, aj kobl. Vidíš si to disky Louis Vuitton. Idem nám vypaliť uhlie. OK. My keď sme ešte s Edisom hrávali, tak on si to vypaloval rebríkmi. Ježiš. Jako on si to dal tak a rebríky dal ako uhlie a no fakt to funguje. Rebríky. Ja skúsim dať styky. Áno, aj styky mi poď sa pozrieť. Ukáž. Pozri sa, čím sa kúri. Aha. Dobre, získame pár uhlia, no. Dobre, ohrádkou sa dá kúriť, super. Tam to iba, to uhlie tam teraz nespaluje, hej, zatiaľ kým si nevyrobíme viac, no tak budeme iba tým, to si vykopáme takú prehliadku, priehľad, proti zvieratám, aby nám ešte tam nešli. Dobre, máme tu onu. Spravím nám farmu, počkaj, neviem, či má iron. A dvere, ako to tu nebudeme mať? To my dvere nepoznáme? No.
Počkať, ale ono to tak, počkaj, to sa nedá. Tak, dvere sú tu. OK. Dobre, ja vám tu spravím takú menšiu plochu a dáme si sazeničky. Tak. Tie dvere máme nejak nakrivo, nemyslíš? To som tam ja dal. Dobre. No čo, no? A druhý musíš... Aha, moja vlastne, no. Dobre. A prosím vás ešte k tomu Skypeu, keď uverejním meno, aby ste si nás mohli pridať, tak nepíšte nám, prosím vás, také treba, že ahoj. Ako sa máš? Na také otázky vôbec neodpisujeme. Alebo také, že môžem s vami natáčať, určite, že nie. To je k tomu všetko. Ale áno, možno. Dáme nejakú súťaž, keď budeme mať viac odberateľov. Aha. Vlastne tak. Zase mi to ešte repríč. A ako som hovoril v prvom dieli, že chceme ísť na to Minuj. Takže chceli by sme ísť aj s týmto... Oh, sorry, tu je PvPčko. I kill you. Tak chceli by sme ísť tam s ním, no. Dúfam, že sa nám to podarí a vy nám k tomu pomôžete, no. No, idem nejaké kavičky. No, natáčame 6 minút aj 23 sekúnd. Tak. Ale zapni si potom znova, však môžeme dlhšie. Tomu ver, ne? Kde si? Je super, mám flimsy steel. Kavička, poďem. Nemáš iron? Iron? Ne, ale môže, ale však tu máme kobl. Idem sa kopať len tak pod zem, iba že nájdem niečo, ne? Potrebujem kobl, dobre. Kobl? Hej. Potrebuješ, však pod sem za domom máme oné. Hej, nejaký jumper. Á, super, iron. Jak sa vyťažilo iron? Teda vyťažil, urobil. Čom? Ty si ho urobil, či vyťažil? Čom? Ježiš, iron. Však som ho vyťažil, jak to sa nedá vyrobiť. Jak to sa ja zdivil, že ty si to vyrobil. Hen, uhlí. Naťažíme. Jo, myslím si, jednu vlastne mám, super. Tak. Super, koľko uhlia sa mám? 13 uhlia. Som vykopal 19 iron, dúfam, že nám to bude stačiť. Určite si zoberiem pár na kýbel. Fail. Poď sem. Zoberiem nejaký tento na farbivo. Čom? Ja idem musieť urobiť plot. Urob nejaký ten plot. No poď do... Ja mám ešte 9. A na čo? Idem tam urobiť slepičú farmu, mám jedno vajco, možno sa to... Palo, neodpisuj sa na to. The fail. Sorry za týchto dementných hráčov, ale... Tak sorry, no. Super, ja som si z toho ironu... Ale nech si z toho nevyrábaj žiadne nástroje a tak, na to budeme mať kobl. The fail, to čo je? A pôjdem na vodu. Hej, to čo je? To sú jaké lagy, Palo? Ja tam dávam to uhlie a nič. Čo? To dobrá blbosť teda. Hoď mi to. Hej, pozri, počkej. Áno, lebo ty si vyťažil uhlie? Áno. Áno, toto nie je uhlie, to je vypálené, to máš... Super, tu je prírodná studňa. To máš normálne uhlie a to čo som tam dal ja, tak to je vypálené, to je z dreva. A preto to, keď si pozrieš aj ten názov, tak jedno je, že charcoal, alebo ešte čítať charcoal, alebo tak nejak. A to je to vypálené a to druhé je normálne. Dobre, takže dúfam, že sa tento prvý diel páčil. Budeme určite aj druhý diel, tomu verte. Tak my sa s vami teda lúčime a čaute. Čaute.